Chcel by som ťa privítať pri tomto krátkom, ale nádhernom videu, v ktorom som ja, Oliver, išiel do Košíc na Dalibovú Aux Tour. Aj s Filipom. Užívaj. Že na východze nič nie je. Gadžovica hlava nezmestí do brány. Ty toto papa? Áno. Toto ty papa? Že si dal pivo na obed? Klasické. Klasik. Si na východe, bratku. No jasné. Slúchaj sa me tu, východňare. Tamto, toto je... To, kde sa to dneska udeje. Áno. Volá sa to inak, že budova Alfa. Fakt? Aha. Tak to je potom budova pre mňa. Lebo ja som Alfa, víš? I'm the Alpha and the Omega. Dajme tomu. Poslal som teraz informáciu, že si budem otlačiť grill z... A tomuto akože rozumieš celému? Aha, ja som elektrikár, vyučený. 1B. Ty kokšo. A toto ak niekto nerozkope, tak No, toto keď niekto fakt nerozkope, tak mu dám normálne, dám zlatého bludišťaka dneska. Najprv napojila, tak by sme to dal zase. Ja aj toto, že... Je tam zdroj? Aha. Není to na 232. Nie, toto je 12. No, to nie je. To iba tak kopne. Ja! Proud. Jak sa cítiš? Dobre? Od 1 po 10, koľko sa cítiš? 150. Nice. Ďakujem za interaktívnu odpoveď. A bude iba táto konzola, aj? Nemusím si vykupovať ničím, sedieť v kartine. Presne, kamo, že Jiggy si dobro, že lazy Dodo, kamo, rumík. A Dodo je, kámo, presne táto postavička, toto je výborné, kámo. A toto prečo on si toto zobral a nechce s nami piť vodku? Lebo on je fajnšmeker. Potrpí si na kvalitné veci. Fajnšmeker, to sme hľadali, Beata. Som sa tak bude vyzerať, čau. Dúfam, že Toto bež, kamo, street? Beže, street? A kámo, že... Zapájdem si otlačiť zuby. To je nepríjemné, ne? Akože pohode. Zajímavá skúsenosť. To je to je. Dootlačal u zubara a ide sám späť. Jiggy Dab Bank. Ty, kamo, zase spity, už si spity, kamo, lebo už máš pribudlý úsmevík, to ten tvoj hnusný. Bla bla bla, ble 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 ble. A už, kamo, točíš kokotiny. Natrž seba, aký si hnusák. Reálne pracno. Ahoj, Niky. Ahoj, Niky. We back, motherfucker. I get some niggas. Ja už vás takto dlho nebudem naťahovať s ďalším albumom, chcel by som urobiť tento rok ďalší a ďalší a ďalší. Čaute. Ideme to rovno spustiť, poďme na to. Čo sa je?
Po tomto som už nič moc nenatočil, jedine tento záber, na ktorom je značne vidieť, že už som bol dosť unavený. Osem sa vám za chvíľu. Ďalší deň, to isté miesto. To hodnotím celkom pozitívne, není to tu až tak na piču, ale ideme domov. Asi. Kokot, čo som v horore? Košičania to akože toto tu v kuse takto jebe. Došiel som naspäť do reality, takže mekáčik a takáto príjemná jazda autobusom. Nikdy! Vždycky hokejsi urazia všetky. Nasrad. To si mali nasradné papuli a máme odavčí. Keď boli normálni, keď to boli normálni? Na znamení.